Musíme prehodnotiť naše ciele, že treba posunúť možnosť využívania spaľovacích motorov. Niektoré automobilky už ohlásili, že naďalej budú vyrábať spaľovacie motory, pretože jednoducho vidia, že tie elektromobily nie sú schopní v takej kvalite a že sme ako Európska únia zaspali. Čiže aj tá debata, ktorá bola v Európskom parlamente, bola veľmi zaujímavá, lebo tam boli takí tí absolútne pro Green Deal, ktorí hovorili, ako to je všetko super a ako teraz treba postihnúť tie čínske elektromobily na dovoze a teraz akože čo budeme ďalej robiť? Budeme zase ďalšiu vec, ktorú Číňania nebudú vedieť lacnejšie, budeme zase dávať ďalšie clá, budeme dávať ďalšie tarify a budeme stále niečo znepríjemňovať. Namiesto toho, aby sme sa zamysleli a povedali si, že či naozaj naše zelené ciele, ktoré máme, majú zmysel, či sme schopní ich plniť a či naozaj niečomu prospievajú. Áno, slovenská vláda bola proti tomu, aby boli na tieto čínske vozidlá zavedené vyššie sumy a vyššie finančné náklady, alebo teda tarify na dovoz. Preto, že môžeme očakávať odvetné opatrenia. My napríklad 1/3 do tej Číny dovážame z Európskej únie a to sú aj tie autá, ktoré sa u nás vyrábajú. A bohužiaľ, keď budeme mať od nich odvetné opatrenie, že ich nebudeme môcť dovážať, neviem, čo budeme potom robiť. Čiže preto vláda robila takéto rozhodnutie, ale druhá vec je, že to nebude na automobily možno, ale bude to možno na čipy, na ktoré má Čína momentálne monopol. Progresívne Slovensko naozaj, aby mali približne rovnaký čas aj oni. Treba sa zamyslieť nad tým, čo robíme a hovoriť o dopadoch a dopadových štúdiách, čo ja tu opakujem už neviem koľko rokov, že musíme vedieť, ako naše rozhodnutia dopadajú na ľudí a na priemysel a až vtedy urobiť, keď vieme, že naozaj to má zmysel. Vieme, že na Slovensku napríklad, ale aj vo veľkej časti Európskej únie nemáme poriadnu infraštruktúru. My tu napríklad v Európskom parlamente máme služobné autá, máme tu napríklad autá, ktoré sú na vodík, čo tu všetci rozprávajú, aké to je super, ale nemáme infraštruktúru, takže chodia ich tankovať do Nemecka. To má taký veľký zmysel. A mňa úplne fascinuje, čo tu teraz pravidlo Progresívne Slovensko, pretože oni na jednej strane hovoria, že tu vyjednávali peniaze, na druhej strane, že nevyjednávali. Že pani Karvašová sedela vo vláde, ktorá robila tieto všetky veci, však sa tým netají a rozpráva, aké to bolo super. Máme 262 nezmyselných priorít, ktoré sú v pláne obnovy. Teraz sa tvárime, že musíme všetko pospĺňať. A na druhej strane, akože kto chodil do Bruselu rozprávať o tom, že čo sa na Slovensku deje? Kto písal zo Slovenska rôzne listy a chodil to, ešte sa tým chválil na sociálnych sieťach, že ako treba potrestať Slovensko, ako treba ísť proti vláde, pretože nejaká nezmyselná špeciálna prokuratúra, ktorá vo väčšine európskych krajín ani nefunguje a neexistuje a bola tam daná do toho plánu obnovy, do tých podmienok, proste nie nami, to ste boli vy, kto to tam dával, pani Karvašová. Konkrétne menovite, pán Viezik, necháte ma rozprávať. A boli ste to vy a teraz sa to akože vyvinujete z niečo, že veď to nie ste vy, to zrazu tá Európska komisia na niečo prišla, však to ste boli vy, kto ste sem chodili a boli to nezmyselné médiá a mediálne štvanice typu Denník N, ktoré v kuse vypisovali. A mňa veľmi mrzí, že tá Európska komisia je tak použijem výraz sprostá, v tom, že počúva nejaké mediálne nezmysly, ktoré práve produkuje Denník N. Vláda sa rozhodla komunikovať s Európskou komisiou, aby sme všetky tieto nedorozumenia, ktoré ste vy spôsobili, aby sme ich vysvetlili. Takže to je to, čo teraz vláda robí, ale už dnes vieme, že niektoré veci, možno, ktoré sú nastavené v pláne obnovy, nebudeme vedieť splniť, pretože sú pre nás nezmyselné aj politicky. Tak ako napríklad je obnova súdnych budov, ktorá je tam nastavená tak nezmyselne, že dnes vieme, že tieto peniaze nebudeme schopní vyčerpať, pretože to nie je možné, lebo tí najväčší odborníci, ktorí tam tedy sedeli v tých troch vládach, nastavili to čerpanie tak, že to proste nejde. Takže tu sa netvárme, že kto je vinný a kto nie je vinný. Proste všetci vieme, ako to je. A my sa len snažíme teraz vysvetľovať tie nezmysly, ktoré vy tu tárate aj v Európskom parlamente o Slovensku, o slovenskej vláde a o Smere a snažíme sa zachrániť tie peniaze. Som veľmi rada, že pani Karvašová sa doučila, čo je národný záujem Slovenskej republiky, pretože naposledy na to nevedela odpovedať v televízii. Ale dobre, dala nám prekrásnu prednášku, čo je ideálny svet. To je krásne rozprávať o tom, ako by sme chceli mať ideálny svet a rozvoj regiónov na východnom Slovensku, ale to bola práve vláda Smeru, ktorá prinútila Ukrajincov sadnúť za rokovací stôl, ktorá dala Európskej únii nejaké návrhy, ako môžeme rozvíjať práve to východné Slovensko, o ktorom tak rada rozprávate, pani Karvašová. A hovoríme o konkrétnych projektoch, ktoré môžu pomôcť nielen ľuďom na Slovensku, na východe, ale aj tým ľuďom na Ukrajine, ako sú železničná infraštruktúra, cestná infraštruktúra, letecká infraštruktúra, rozvoj hraničných prechodov, pretože to je to, čo by sme mali robiť. A to je ten rozvoj regiónov, ale to je skutočné niečo, čo sa naozaj ide robiť teraz. Čiže je krásne rozprávať vzdušné zámky a spravodlivý mier a podobné veci. Najdôležitejšie, aby sa prestali ľudia zabíjať, to je to, čo my hovoríme celý čas. Aby sme prestali podporovať, a to som rada, že pán Viezik tiež zmenil svoju retoriku, pretože hovorí dnes o tom, že treba hovoriť o miery, pretože tu boli donedávna také reči aj v tomto Európskom parlamente, že do posledného náboja, do posledného človeka. A my tu rozprávame, ako že oni bojujú za naše ideály a za naše záujmy ako Európskej únie. To je tak strašne absurdné a tak strašne neférové voči ním. Oni bojujú svoj holý život a my ich podporujeme v zabíjaní jedného druhého. My by sme mali ako Európska únia, ktorá je tu NATO a vytvorená ako mierová inštitúcia, aby sme ich prinútili sadnúť za rokovací stôl. A my sme povedali, že my podporíme akúkoľvek mierovú iniciatívu, pretože pre nás je ten mier tak dôležitý. Ale nikdy sme nepovedali, že Ukrajinci sa majú niečo vzdať, alebo že by malo byť niečo nejako inak, ale vždy sme hovorili o tom, že musia obidvaja spolu súhlasiť. A to je v našom ponímaní spravodlivý mier.